španielský nôž Muel Albar, patrí medzi lovecké nože. Čepel je vyrobená z molybden vanádiovej ocele. Nôž má dostatočne veľkú záštitu. Bráni ruke sklzu na čepel. Rukoveď je vyrobená z jeleného parohu z miesta, kde sa rozvetvuje. Je nôž ešte dozdobený aj špičkou z parohu. Veľmi príjemný, veľký nôž s koženým púzdierkom, ktoré sedí veľmi presne.